Ja som už najebaný tretí deň. To je fajn. A však ja sa nemôžem takto furt najíbať. Firma padne to. To by si sa veľmi čudoval. Aha. Správna poznámka. Si vychytal. Víte, koľmi môj akvapak? Akvapak? Akvapak. To je čo? My bicyklujeme. Postom si. Aha. To nie je športové. Ježišmarja, veď ja som sa s vami správne že zamotal. Takú pol hodinu. No. A ja nemám ani telefón. Mám! Hej? Hej? Zavolám mu na späť. Nie, to nevolám. Co je veriť? Co je veriť? Čo vás? Čo vás? Nech si pozrieť tie posledné hovory. Dojde pôjde ten kámo. To je iba na pamiatku. Ja na pamiatku. A nie, že sa mu začne stať. No, čo to ho niečo zrazilo. Ja nie som jeho ženská. Hlavne treba, vy ste správne číslo. Dáš nám telefón? Vytočíme správne číslo. Daj si telefón a my ti pomôžeme. Čo mi to berie? Diktuj. 09 No? 15 Áno? 761 051. Tak aj vy ho tam. Volám. Ja vlastne svoje vidím v podstate. No. Haló! Haló! Počúvaj, deti! Púšovný! Ja som sa tu zamotal, lebo to akože, veľa akože, fajno učiteľa, matrošku, tátu, ale idem. A ty si spôsobný? Púšovný! Idem tam. Ešte 20 minút a som tam. No. Hej. Dobre. Idem tam. Nebol som tu pár fajn ľudí. A všetci sú takí namotaní. Idem tam. To šiadu. Malte, idem tam, netam. Malte. 5-1. Do šiadu. No, tam ešte ty na cestu. A ináč vy ste strašne spasa, akože, situácia. Počkajte zase auto. Idem. Stoj. Idem. Bolo mi po trase sedieť. Ahoj! Čau, čau! Nech sa ti darí! Nech sa ti darí. No my sa potešnil! Počkaj, auto!
sa vráti. To sa váži. Oni sa smejú. Polegaj na fajne, to nemusí. Nejde. Ale mne bude chýbať. Počkaj. Karol Gott. To šiadu. To šiadu. Pozrieť na ňo. To je kde to šiadu? Dajú skýva na toho tamáčiku. Kam ide? Zájem to by dostaviť takú pasu kameru.